takže z tohto regiónu Jozef Bereš mladší a Rado Plichta a starý známy Opel Ascona P400. Jožko, tak neviem, či ťa mám ja vítať, alebo ty mňa privítaš. Tak pekný podvečer prajem. Ako je u nás zvykom, musím povedať, že samozrejme minulý rok po tej škode na Rally Model, keďže som odjazdil necelý 1 km, tak vznikla dosť veľká škoda. Táto sezóna bola veľmi otázkou, pretože bola veľká škoda fakt a financie každý potrebuje samozrejme a nie sú, stále sú málo. Takže ako je vidieť, opäť na vozidle mám pole Stilex, za čo patrí veľmi veľké ďakujem pánovi Kočimu, pretože po 14 rokoch opäť môžem reprezentovať farby Stilexu. No a touto cestou sa mi v podstate podarilo auto spojazniť, ale keďže tá spolupráca nie je až tak